Pekne vás vítam. Dnes by som chcel sa s vami zdieľať s pár myšlienkami. Je takáto pekná tabuľka. Je tu vidieť, že boli nejaké testy spravené a zmena uhlu na pribrúsení pri ostria má za následok nejakú zmenu výkonu ako takého. Tu keď sa pozriete, zmena z 50 na 40 stupňov má priemernú takúto, zo 40 na 30 takúto, zo 40 na 35 takúto, z 35 na 30 takúto, 30 na 25 takúto, 25 na 20 takúto. Konvex voči V ostriu má takúto. Niektorým ľuďom to nejako nejde do hlavy, že jak je to možné, prečo je to možné. Skúsim sa v krátkosti vám to vysvetliť. Pri brúsení nabrúsime nôž na nejaký uhol. Povedzme, že to bude takýto nejaký vybrús. Keď s tým nožom budeme rezať, tieto časti sa nám začnú postupne opotrebovať. Na mojich testoch sú tam nejaké základné veci, že pri hrúbke, tejto tu hrúbke, v tomto mieste povedzme 10 mikrometrov, nôž nie je schopný rozrezať lano a takisto nôž nie je schopný rozrezať papier A4 80 gramov na meter štvorcový. Nie je schopný rezať. Potom ďalej, čo som nejaký taký. Máme ten náš to Včko. Keď to zoberieme takto, tak takto nám nejako vyzerá čepel. Keď sa nám kdesi spraví zub a budeme tu nabrúsiť, budeme tu narezať, tak ono sa to bude opotrebovať tá čepel, ale ten zub, tá spodná strana toho zubu nám ostane. Z tohto som vychádzal a spravil som jeden test na Spyderco Military, kedy toto tu, čo tu vidíte, bol nabrúsený na 30 stupňov vrcholových. Toto tu je mierka, že je to, teraz hovoríme o mikronoch, že je to 10 mikronov. Našiel som miesto, kde je takýto nejaký zub. Odmeral som, túto výšku som odmeral pred a potom po teste. Že aký rozdiel výšky tu je. Ukážem vám. Takže toto tu bolo to je Spyderco Military s materiálom S90V, 30 stupňov vrcholový úhol. Pred testom tento tu zub, ako ho tu vidíte v týchto miestach, mal 0,0325 mm. Spyderco som otestoval, odrezal niekoľko stoviek, možno aj 1000 kusov razy lano. Zatupil som ho tak, že nebol schopný rezať papier ani lano. Znovu máme tu na ten zub, je to ten istý, je to totožný zub, s tým, že hĺbka tohto tu už je 0,0237 mm. Hej. Takže rozdiel medzi týmito dvomi, tu si môžeme ešte pozrieť, ako vyzeral pred, ako vyzeral po, keby ste si zobrali nejaké, môžete sa pozrieť, že je to zhodné, je to identické miesto. Mal som to označené, takže je to určite identické miesto. Takže v tomto tu zmysle na Spyderco Military mi tu vyšlo, že sa mi opotreboval materiál, táto časť sa mi opotrebovala 0,0088 mm. To je približne, alebo môžeme povedať, že to je rovná sa 8,8 mikrometra. Takže ja som vychádzal z tých základov, alebo predpokladov, že pokiaľ hrúbka ostria, toto tu je 10 mikrometrov, že pokiaľ hrúbka ostria bude takáto 10 mikrometrov,
nôž nie je schopný rezať lano ani papier. Hej, to opotrebenie je tu, to je odtiaľto potiaľto, toto tu sa nám opotrebilo a tu vznikol nejaký tvar. Niekto by mohol povedať, že tu vznikol polkruh, hej, nejaký ideálny tvar. Niekto by mohol povedať, že vzniklo takéto nejaké Včko. Včko by aj možno prichádzalo do úvahy vtedy. Zistil som, že pokiaľ nôž má tento tu vrcholový uhol na noži, keď je nabrúsený okolo 60 stupňov, nie je schopný rezať lano ani papier. Niekto by mohol povedať, že tu vzniká nejaká parabola a nejaké iné tvary. Ale predpoklad je stále ten, že máme 10 mikronovú hrúbku vrstvy, ktorá už nie je schopná rezať papier a nie je schopná rezať lano. Čo sa nám vlastne tu deje? Keď zoberieme takýto trošku väčší papier, tu sú načrtnuté nejaké. Toto tu je 20 stupňov, tu je 25, 30, 35, 40, 45, 50 stupňov. Vidíte že ako vlastne vyzerajú tie jednotlivé uhly pri brúsení. A teraz, keď do tohto my začneme dáme, že tam to opotrebenie a ten výsledný tvar má okolo nejakých 10 mikrometrov, tak zrazu zistíme, že tie tvary, ktoré vlastne máme pod, alebo ktoré nám je schopné odrezať ten nôž alebo opotrebiť, sa nám budú diametrálne lišiť. Toto máme napríklad 50 stupňov. Keď sme tu považovali, že toto tu je nejaký polkruh a toto tu môžeme takýmto spôsobom opotrebovať, až prídeme sem, tu sme sa zastavili, toto už nie je schopné rezať. Takže túto plochu sme schopní ako keby na noži opracovať. Neopracovať, ale táto plocha noža ostria nám ako ubudne. Stále táto vzdialenosť tých 10 cm je 10 mikronov. Na 45 stupňoch už je to trošku väčšie, keď ste si všimli. Na 40 stupňoch ešte väčšia plocha tu nám vzniká. Na 35 stupňoch tá plocha zase je o niečo väčšia. Na 30 stupňoch ešte väčšia. Na 25 ešte väčšia. Zároveň nám narastá aj tá dĺžka, ktorá dá sa povedať, máme k dispozícii to opotrebenie ocele ako také. Hej? A na 20 stupňoch je až takéto velikánske. Teraz by som chcel srdečne poďakovať Michalovi Kolárovi, pomocou ktorého, poznáte ho niektorí pod nikom Koldin, a s ním sme dali tu na dohromady, on napísal nejaké vzorce, podľa ktorého by sa to mohlo vypočítavať tie jednotlivé modely, alebo neviem, ako nazvieme ich, že to sú modely, podľa ktorých by sme vedeli vypočítať, že čo sa vlastne tam deje. Ten najjednoduchší model je ten lineárny model, kedy mám nejaký uhol a teraz sa mi opotreboval samý materiál, zistím, že na konci mám rozdiel tento a začnem spočítavať, že koľko vlastne mám možnosť opotrebiť na takomto uhli, dokiaľ nedosiahnem tu na tých 10 mikronov, alebo potom na nejakom 25 stupňovom uhli a to až sa môžeme dostať tu, takže až takúto vzdialenosť. Buď takúto maličku, alebo až takúto veľkú vzdialenosť viem opotrebiť na tej čepeli. Stále hovoríme v reláciách mikronovej. Tieto tu veci, ktoré je to opotrebenie, to je rádovo v mikronoch. Keď som zobral nejaký ten model lineárny, nazvime ho, máme tu lineárny model, máme vrcholový uhol, máme tu uhol brúsenia
Tu máme v radianoch vyjadrený, lebo to počítam v Excelovej tabulke. Tu máme nejakú vzdialenosť, teoretickú vzdialenosť. A tu som povedal, že bude to, že zostane nám ako keby 10 mikronov táto vzdialenosť nám ostane tu v týchto miestach. Neviem, aký tvar má toto tu, ale toto tu ostane 10 mikronov. No a potom, keď som to začal odpočítavať, povedzme pri 55 stupňoch, tu mi vyšlo záporné číslo, ako keby to už nemalo rezať pri 50 stupňoch, toľko to, 45 a tak ďalej, až som sa dostal na 15 stupňov, kde je nejakých to opotrebenie takéto veľké. Keď som to percentuálne vyjadril, tak vlastne, keď tieto tu prvé zabudneme, tak zmena uhlu zo 45 na 40 nám priniesie 80% lepší výsledok. Zo 40 na 35, 57 a tak ďalej a tak ďalej. Takže zhruba okolo 50% nárast výkonu po každých 5 stupňov vrcholových je nárast zhruba 50%. Jeden model. Ďalší model, ktorý tu je, že môžeme si napríklad takto, máme tu na trojuholník, toto tu je 30 stupňov, tuto máme polkruh, kde táto vzdialenosť je 10 mikrometrov a budeme si odpočítavať pre rôzne uhly, plochy trojuholníka, odpočítame od toho plochu toho, čo nám tu zostane, takže toto tu ako keby celé sme opotrebovali. Hej. Dostaneme nejakú plochu, táto plocha opotrebenia je nejaká, takže tu máme ďalší model, ja ho takto označím, že to je model trojuholník, no nech je to krajšie, aby to bolo jasné, to je trojuholník minus ten polkruh, ktorý nám tu vzniká, rovná sa nejaká tá plocha opotrebenia. Takže pokiaľ zoberiem takýto model, tak takéto nejaké výsledky sme dostali. V prírode si myslím, že ideálny polkruh nikdy nedostaneme, že ten tvar, ktorý sa nám vytvorí, že má takýto nejaký, je blízko paraboly, alebo je to niečo napomedzi paraboly a tým polkruhom, ťažko definovať. Skúšal som to na voskovom odliadku zmerať, skúšal som to odfotiť na priamo to ostrie zatúpené, veľký problém mám s tým, nie som spokojný s tými tvarmi, aké tam vznikajú, ale vidie tu už nejaký hej, že aj takýmto modelom sme sa kdesi dopracovali. No a potom ešte je tu jeden model, ktorý momentálne si myslím, že asi je taký najlepší. To znamená, že máme nejaký trojuholník, vrcholový uhol a opotrebovávame a vzniká nám to na nejaká takáto ako keby parabola. Aby som to nezdržiaval, toto tu je nejaká taká výseč pri 30 stupňoch. Pre ilustráciu, toľko to by sme spotrebovali materiálu, keby to bolo 40 stupňov. A toľko to pri 20. Toto tu sa nám vlastne opotrebováva, alebo opotrebí z toho noža, z toho vrcholu toho ostria. Myslím si, že teraz to už je veľmi názorné, že už ako není tu nejako nad čím rozmýšľať. Že koľko vlastne sa nám tam opotrebuje. 40, 30, 20 stupňov. Obrovské rozdiely v ploche, v dĺžke, to je jedno, že aký zoberieme model, ale vidíte, že vlastne čo všetko sa tu, čo tam vzniká. Keď sme to zase, ďakujem, znovu zopakujem, Michalovi Kolárovi, hľadali sme nejaký
ten model, tu je asi ten najkrajší model, ktorý sa nám zatiaľ podarilo nájsť, aspoň mne sa najviac páči, hej, kde vlastne on vypočítava, máme nejaké ostrie, tu na nám vzniká nejaká parabola, tu máme toto, tu je naše Včko, to je toto tu Včko, výška paraboly, tá sa nám mení podľa toho, že aký máme tu na uhol, podľa toho sa nám bude meniť. Čím budeme mať väčší uhol, budeme mať to viac otvorené, tým tá parabola bude mať menšiu výšku. Čím bude to Včko užšie a vyššie, tak bude mať tu je to aj znázornené. Bude mať takéto čosi. Táto časť je R a R sa rovná, alebo 2R sa rovná 10 mikrometrov. To je táto. A potom tu je odvodený vzorec, ktorý Michal odvodil, tak toto nejako vyzerá s výsledkami. Toľko za... Ospravedlňujem sa vám, zaštrajkovala kamera. Úplne sa mi roztriasol obraz, takže záver som už natočil asi 4 razy, teraz idem to 5. raz. Zhrnutie. Mne sa najviac páči tento model, ktorý tu vlastne vidíme teraz. Je to model na tú parabolu. Tu keď sa pozrieme, zmeny ako nám vychádzajú, blížia sa tomu reálu, asi najviac. A stále tieto tu zmeny, čo sú, to je o 5 stupňov, zmena o 5 stupňov, narast 50 a neviem koľko percent. Takže takto. Rád by som na záver zdôraznil ešte jednu veľmi, veľmi dôležitú vec. Toto máme ten môj nejaký model pri 30 stupňoch, toto tu je pri 40 stupňoch a toto tu je pri 20 stupňoch. Myslím si, že každému je to jasné, že čo. Koľko tu máme, či už je to dĺžka alebo plocha, koľko tu máme dĺžky, plochy a koľko tu máme dĺžky, plochy k dispozícii na to, aby sme mohli vlastne z tej čepele odobrať materiál. To sú diametrálne odlišné výkony. Áno? To je zmena o tých zhruba 5 stupňov. Pardon, tam to bolo 10 stupňov. Chcel by som ešte ukázať jednu vec. Nabrúsime nožík. Toto tu stále hovoríme, že to je zhruba tých 10 mikrometrov. Zatupíme ho. Vznikne nám tu na nejaký tvar. Rozdiel medzi 30 stupňov a 40 stupňov. Máme tu na nárast zo 40 na 30 stupňov, keď dáme brúsenie, máme nárast o viac ako 100%. Niekto povie, no ale koľko vlastne toho železa to nám musím zbrúsiť? Treba si uvedomiť jednu vec, že toto tu stále hovoríme o 10 mikronov a 10 mikrometrov to je 0,01 mm. Každý z nás, čo brúsi, keď brúsi, verím tomu, že to je trochu viac ako 1/100 mm zoberieme z toho materiálu, keď brúsime. Ja to zhruba na nejakú desatinku odhadujem. Takže pri každom brúsení to nabrúsim dobre a prejdem až za, stále budem mať ten výkon. Či to budem brúsiť na 30 alebo na 40 stupňov, úber materiálu bude mať stále rovnaký pri brúsení. Ale výkon môže mať o 100% dlhšie, to ostrie mi môže rezať. Prečo by som to nevyužil? Takže tu máme na 10 stupňoch máme 100% zisku navyše. Ďalšie, čo tu vzniká, je, že máme oveľa menší odpor pri rezaní. Keď je nôž nabrúsený na 30 stupňov, na 40 stupňov a na 30 stupňov, je tam diametrálne odlišné, ako vchádza do lana, do materiálu. To je jedno, či to je lano alebo iný materiál. To je diametrálne odlišné. Krásne sa s tým reže. Pokiaľ nehovoríme o nejakom sekaní, ale ja nehovorím o sekaní, hovorím o rezaní.
A nehovoriac o tom vlastne, že ten komfort pri tom rezaní je úplne iný pri 30 stupňoch ako pri 40 stupňoch. Ešte raz sa vrátim k tejto tabuľke. Dúfam, že teraz je to čitateľné, lebo predtým to bolo 5 razy natočené a bolo to nečitateľné, takže ideme asi 6. raz. Tu sú nejaké sumár tých výsledkov, ktoré som doteraz spravil. Nemohol som na každom noži brúsiť od 50 do 20 stupňov. Hej. Kde si som mohol len takto, kde si len tu na vrchu, kde si len tu na spodku. Nie každý materiál je schopný vydržať 20 stupňov. Hej. Zatiaľ viac menej toho vydržal len ZDP 189. Iné materiály to neboli schopné. Niektoré nie sú schopné dokonca ani len 25 stupňový uhol vydržať. Ale doteraz, čo som zistil, všetky nože, ktoré som do dnešného dňa brúsil, 30 stupňov, ktoré boli na teste, 30 stupňov dokáže každý a jeden materiál zvládnuť. Záver 50-40 zmena z 50 na 40 stupňov nám dáva vyše 200% nárast výkonu. 40-30 127%, 40-35 96, 35-30 51, 30-25 48, 25-20 52%. A konvex nám dáva 66%. Konvex je pokles, keď nabrúsime niečo na konvex, tak nám klesne výkon o 66%. Teraz sa čudujete, že čo to som povedal. Pozrite sa, že tu je zvyšok tabulky, tuto je, tieto dva nože boli nabrúsené na konvex, tu na to kleslo 58, tu na 75%. O čo sa tu vlastne jedná? Máme nabrúsený takto nôž do Včka. Keď brúsime konvex, konvex je niečo takéhoto. Hej. Toto je náš konvex nabrúsený, toto je Včko. Toto máme znovu tých našich 10 mikrometrov. Pri konvexe dopredu už máme takýto handicap. Či už je to na dĺžku, alebo je to na túto plochu. O toľko to už ideme hneď na konvexe menej. Konvex preto nevie toľko vydržať, koľko vydrží Vibrus. Ukázalo to aj na Rocksteade, keď som rezal konvex, ako priemerný výsledok, dá sa povedať, na tú práškovú oceľ. A pritom, keď som zobral Spyderco Enduro, ktorý je na menej zakalený, nabrúsil sa na Včko, úplne iné výsledky sú tu. Tu sú tie výsledky. 31 stupňový uhol tam bol, pozrite sa, na čo sa to stalo. 75% nárast výkonu tam išiel. Ešte by som chcel znovu zdôrazniť tú vec. Keď znížim uhol o 5 stupňov, zvýšim rézny výkon čepele zhruba o 50%. A ešte, aby ste si uvedomili, keď znížim o 1%, je to zhruba o 10% nárast. To sú ono sa to tak nezdá, ale sú to veľmi dôležité čísla. To znamená, že pri brúsení, keď ja zanedbám tu na 1 stupeň pôjde hore-dole. Hovoríme o vrcholových stupňoch. Keď jeden stupeň neustrážim, odchýlka môže byť až 10%. Dúfam, že ste pochopili, čo som vám chcel povedať. Ja to na toto pochopenie dám tu znovu takto. Tu sú plochy, ktoré vlastne zničíme, nezničíme. Máme k dispozícii na to, aby sme ich vlastne opotrebili na noži. Pokiaľ máte nejaké pripomienky, námety, alebo neviem čo všetko možné k tomuto, poprosím vás, buď priamo na YouTube, do tých popiskov tam môžete do komentárov dať, alebo na knife.cz. Ešte raz by som chcel srdečne poďakovať Michalovi Kolárovi za spoluprácu pri hľadaní toho modelu matematického, ako popísať vlastne, čo sa tam deje s tým ostrým. Ešte sme neskončili, keď nájdeme taký optimálny, tak ho zverejním, ten model, alebo Michal to zverejní. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť pri ďalších videách. Dovidenia, do počutia.